V okuliároch som lyžovať nemohla, tak som začala používať kontaktné šošovky. To tiež nebolo riešenie, pretože predsa len je to šport, ktorý sa robí vonku v prírode a rozhodla som sa pre operáciu v excimerii, pretože tatino bol operovaný pred 10 rokmi a veľmi mu to pomohlo a zmenilo mu to život. Určite by som operáciu odporúčala každému, kto nemá rád okuliare a kontaktné šošovky, pretože toto mi zmenilo život a takisto aj moju športovú kariéru.